citlivá kauza, takto citlivá záležitosť. Ale aká bola citlivá kauza v roku 2000, prosím vás, 14 trestné oznámenie na nadmerný odpočet toto? Viete, koľko takých kauz sme tam mali, koľko takých podaní prišlo? Áno, vtedy to ešte nebola politická kauza. O citlivé kauze sa bavíme v 2016. Pripúšťam, ale už vtedy tam bolo vyjadrenie toho konkrétneho človeka, že teda zaplatil v hotovosti obrovskú sumu. Ani to nie je citlivá kauza pri takej obrovskej sume, ak nehovoríme o politickej kauze. Pána Bašternáka som v živote nevidel, v živote som sa s tým nestretol. Ja som ani len nemal tucha, kto to je. Až v roku 2016, keď sa spustila mediálna vlna týchto článkov, som sa vlastne dozvedel, kto to je, čo to je. Ja nepochádzam z toho prostredia, nemám kontakty na tých ľudí. Ja som naozaj nevedel. Tak ako každej inej veci, keď som robil, hovorím, naozaj nie. To... Takže 12 miliónov v troch splátkach, nezdvihnete aspoň obočie? Dobre.